Predstavte si pokoj zenovej záhradky, jemný vánok, starostlivo usporiadané kamienky, ticho a harmónia. A teraz si predstavte, ako jeden z tých uspokojivo oblých šutrov pri vašich nohách rozvibruje piesok relaxačného setu škandinávským death metalom. Hľa, toto je Creative People X+, reproduktory, ktoré prinášajú detailný stereozvuk a aj zábavné svetielka. Ide však predovšetkým o repráky určené bežnému používateľovi, ktorý hľadá spoľahlivý a esteticky príjemný systém na každodenné počúvanie. Avšak za predpokladu, že vám neprekáža obetovať trochu poriadku na stole, prospech flexibility pripojenia a kvality za dostupnú cenu. Jednou z prvých vecí, ktoré si všimnete pri pohľade na tieto reproduktory, je ich elegantný minimalistický dizajn. S tou zenovou záhradkou som nežartovala, pretože Creative na svojich stránkach uvádza, že sa inšpirovali japonskou skalkou. Každopádne systém People X Plus pozostáva z dvoch sférických reproduktorov, pričom každý meria na šírku iba 11 cm a váži niečo cez pol kila. Telo je vyrobené z matného plastu a po bokoch obsahuje drobné geometrické výrezy, ktoré prepúšťajú svetlo z integrovaných LED diód. Vďaka dynamickým meničom s priemerom 2,75 palca a 45-stupňovým náklonom zvukového poľa je šírenie zvuku, obzvlášť na pracovnom stole, veľmi dobré. Balenie obsahuje kompaktný subwoofer, ktorý má 3,5-palcový menič a pasívne radiátory po bokoch na posilnenie basovej odozvy. Vďaka malým rozmerom ho bez problémov zmestíte k nohám stola a dlhší kábel pripojený k pravému reproduktoru dovolí voľnejšiu manipuláciu pri umiestňovaní. Avšak práve káble sú jedným z hlavných problémov, ktoré potrápia najmä ľudí preferujúcich úhľadne zorganizované povrchy. Spojovacie káble medzi jednotlivými komponentami sú pevne zabudované a navyše relatívne krátke, čo napokon vytvára dojem neporiadku. Počítaču musíte repráky pripojiť priloženým USB-C káblom, ktorý zároveň slúži ako zdroj napájania pre celý systém. Potrebujete ho aj keď plánujete prehrávať hudbu cez Bluetooth. Vo výsledku je celá káblová situácia na dnešné pomery trochu nešikovná a pri mojom malom stole som cez všetko úsilie nedokázala tento špagetový chaos ideálne vyriešiť. Pebble X Plus však ponúka Bluetooth verziu 5.3 pre pohodovú bezdrôtovú manipuláciu, no keď nechcete riskovať stratu kvality zvuku, je lepšie siahnuť po onom USB-C kábli. V krabici nájdete aj klasický 3,5 mm jack, pričom repráky možno pripojiť prakticky k akémukoľvek zariadeniu od počítača cez mobil až po konzolu. Aj keď dizajn a estetika sú dôležité, kľúčovým prvkom reproduktorového systému je samozrejme zvuk. Creative Pebble X Plus vás v tomto ohľade nesklamú, no majú svoje limity. Zdá sa, že sú navrhnuté s cieľom dosiahnuť čo najpresnejší zvuk v stredoch a výškach. Subwoofer pridáva dostatočnú podporu nízkym frekvenciám, aby ste cítili príjemné vibrovanie pod stoličkou, ale žiaden basový banger nečakajte. Podáva však naozaj slušný výkon a aj keď mu chýba ono hlboké basové dunenie, filmové explózie sú vďaka nemu pôsobivejšie. A to obzvlášť, pokiaľ máte, tak ako ja, zariadenie s plochým, zle vyváženým zvukom. Z mojej neaudiofilnej perspektívy môžem konštatovať, že repráky znejú oveľa lepšie pri jemných frekvenciách a detaily sú dobre definované. Sláčikové nástroje, bicie a vokály pôsobia veľmi prirodzene a nepília uši ostrými tónmi. Celkovo doručia satelity solidný výkon a potešia hlavne tých, ktorí vyhľadávajú detailnejšie vrstvy zvuku. Zarytí audiofily túžiaci po hlbokom subbase sú však predsa len budú musieť obzrieť po drahšej alternatíve. Čo by to však bol za kus elektronického príslušenstva, ak by neposkytoval okrem svojich štandardných funkcií aj svetelnú show? Creative Pebble X Plus sú však v tomto, podobne ako zenová skalka, veľmi striedme a zdržanlivé. LED svetlá po bokoch každého satelitu ponúkajú niekoľko svetelných režimov, ktoré možno prepínať priamo na pravom repráčiku. Pre väčšiu mieru kontroly si však môžete stiahnuť aplikáciu Creative dostupnú pre Android, iOS a Windows. V nej potom možno konkrétne režimy ako Chasers, Glowing Wave alebo Aurora dôkladnejšie prispôsobovať. Tento estetický prvok nepochybne oživí váš pracovný priestor, ale bohužiaľ aplikácia nepovoľuje okrem svetielok žiadne ďalšie úpravy zvuku či ekvalizáciu.
Na záver môžem povedať, že Creative Pebble X Plus je systém, ktorý prináša veľmi solidný zvuk a všestranné možnosti zapojenia pre váš počítač, televíziu i herné konzoly. Ak sa vám podarí zvládnuť cable management, vyzerajú reproduktory veľmi elegantne, čisto a esteticky, čomu nepochybne dopomáhajú aj vkusné svetielka. Subwoofer nie je pre túto zostavu práve selling point, no pri jeho malých rozmeroch sa dá očakávať, že hlbokými tónmi nevynikne tak, ako by ste chceli. Systém je však ideálny pre poslucháčov hudby, ktorá stojí viac na melodických a vokálnych prvkoch než basových linkách. Na bežné domáce sledovanie filmov alebo hranie hier je výkon taktiež plne postačujúci. Navyše ovládanie i zapojovanie je jednoduché a intuitívne. Navzdory istým kompromisom je tak Creative Pebble X Plus príjemná investícia, ktorá vás nebude mrzieť. Na dôvažok o kvalitách reproduktorov svedčí i fakt, že získali ocenenie od European Hardware Association za rok 2024. Za mňa je to na dnes už všetko a budem sa tešiť do nejakého ďalšieho hardware testu.